Ahoj guys, ja som Vani a ja vás vítam pri mojom ďalšom videu. No a toto videjko bude znova tak trošku variace videjko, hej. Budeme robiť pizzu, konkrétne. Jak sa volá? Budeme robiť pizzu a konkrétne to bude Funtime Freddyho pizza. Ja by som vám rada dala ústrižky z tých stránok, ale nemôžem, lebo copyright. A bude to teda vegetariánska pizza. Ja sa na to veľmi teším, pretože sú tam veci, ktoré som ja osobne na pizze ešte nikdy v živote nemala. A taktiež niektoré veci sa mi síce nepodarilo zohnať, ale na konci videa dúfam, že to bude vyzerať aspoň podobne ako toto. A tentokrát využijem iný recept na pizzu, pretože ten, čo som robila naposledy, tak nevyšiel tak ako mal. Takže dúfam, že to nebudem moc vadiť. Ja vám ukážem celý postup toho, čo robím, aby ste sa aj vy mohli spraviť doma. Pokiaľ vám toho teda bude pripadať konzumovateľné, to čo robím ja. Musíme sa prevteliť do Funtime Foxyho, pokiaľ chceme, aby tá pizza vyšla tak dobre. V minulom videu to bol Freddy, takže sa určite bežte pozrieť, pokiaľ chcete vidieť maximálny fail. A my sa už na to môžeme vrhnúť. Takže premiestnili sme sa do kuchyne, hej, a ideme začať variť. Budeme potrebovať 175 ml vody. Vlážnej vody. Naberiem si pol čajovej lyžičky cukru a dám to do vody. A budeme využívať robota, takže pokiaľ nemáte dovacieho robota, tak môžete využiť aj napríklad takého toho iba toho ručného, ale my budeme mať takého toho veľkého robota. Máme polku droždia. Droždie dáme do toho. A s lyžičkou ho vnútri rozmačkáme. Nachystaného robota, tak si musíme odvážiť 300 g hladkej múky. Misku by som aj držal, keď vážim. Ne, vidíš to? No vidíš. Takže teraz si dáme pol čajovej lyžičky soli a dáme to iba takto. Dáme to iba takto na okraje. Dovnútra sme si museli robiť jamku. Takto to vyzerá. Teraz, keď už nám takto pekne sa spravilo droždie, a teraz dáme dnu 4,5 lyžičiek olivového oleja. Teraz si ideme nakrájať cukinu, hej, lebo tá tam ide. Ďalšie bude kapia. Najlepšie by bolo, keby bola vlastne červená, ale bohužiaľ mám iba zelenú, takže bude zelená. Dobre, takže už nám prvýkrát pukla táto miska a rozhodla som sa ešte do tejto misky, kde som dala tú cukinu, ale taktiež vlastne tú rozhodla som sa do tejto misky, kde som dala cukinu a papriku, dať ešte šery rajčinky z toho dôvodu, že vlastne na tejto pizze proste majú byť, že 3 druhy syra. Čož mám 2, ide tam parmezán a ide tam mozzarella, ale mal tam ešte nejaký iný syr, ktorý bohužiaľ som nevedela vôbec nikde nájsť. Takže ten tam nepôjde. A taktiež tam mali ísť ešte navrch posypať píniové oriešky, čož je veľmi zaujímavá kombinácia pizze a orieškov, ale ani tie som nedokázala nájsť. A teraz už iba čakáme, aby druhýkrát puchlo vlastne naše cestička, aby sa dalo rozvalkať. A taktiež som na túto príležitosť kúpila aj takúto formičku na pizzu, keďže naposledy som to piechla na plechu a aj to cesto nebolo moc dobré a bolo to tvrdé celkom. Takže dúfam, že to teraz vyjde, sú tu z dola takéto dierky, takže... Takže v prvom rade ideme dávať vlastne kečup, ale stačí asi iba rajčinový základ alebo niečo. Malo by do toho ísť aj oregano, ale tam už tentokrát nedávam. Kvôli tomu, že je domáci, tak nepotrebuje vlastne žiadnu koreničku, lebo je to všetko už v tom. Teraz tam dáme vlastne túto cukinu aj všetko, čo som nakrájala a budem sa snažiť vyberať také maličké kúsočky.
teraz tam dáme aj tu na túto kapiu. Dobre, takže dáme tam ešte šery rajčinky. A vňatku potrebujem. A teraz na vrch ideme dávať mozzarellu a parmezán. Máme tu koreničky ešte na pizzu. A úplne nakoniec parmezán. No a ešte na záver také menšie zhodnotenie tejto pice, tak ja musím povedať, že bola veľmi dobrá. Aj som si veľmi užila to, ako chutila, pretože tieto ingrediencie, čo som tam dala, by som ja osobne si nikdy napríklad v pizzerii neobjednala. Ani ja by som to len tak zo svojej dobrej vôle neurobila, keby to nebolo pre toto video. Ale náhodou aj tá cukina, aj tá paprika, aj tie šery rajčiny, ktoré tam vôbec nemali čo byť, ale ja som ich tam iba pridala, tak spolu to bolo veľmi dobré, aj to proste tvorilo takú tú dobrú chuť, proste je to vegetariánska pizza. Takže pokiaľ by ste to chceli vyskúšať, tak mi môžete aj tagnúť na Instagrame, pokiaľ vyskúšate tento recept. Sice není môj, ale privlastňujem si ho, keďže robím toto video, ok? No a také menšie zhodnotenie, tak dala by som tomu tak 6,5 z 10. Veľká vec, čo mi tam fakt akože extrémne vadila, bola petržlenová vňať, ktorá za mňa, akože ja by som ju tam už na budúce nedala, a pokiaľ proste nelúbite perinikavé chute, tak to nie je vôbec nič pre vás, alebo ja osobne som bola, že keď som to skúsila a hneď som si ju dala dolu, pretože to vôbec, ok, to ja neľúbim, ale celá tá pizza inak bola fakt výborná a tak kľudne ju vyskúšajte, pokiaľ budete chcieť a pokiaľ budete mať na to čas. No a to by bolo všetko z dnešného videa. Pokiaľ sa vám videjko páčilo, určite ho nezabudnite ohodnotiť nejakým tým lajkom a komentárom. Dajte mi vedieť, čo ste si mysleli o tejto pizze, či ju vyskúšate, alebo by ste si ju ani dopusť nedali. No a ja sa s vami lúčim, vidíme sa pri ďalšom videu, takže pa pa!